Hľadám si partnerku. Hej. A nedarí sa mi. No, poviem... A teraz dojdem skľúčený, lebo však to, človek je z toho nešťastný. Hej. A povedzme, snažím sa, ale chcem, proste si nepoviem si, že nezdám sa a tak, ale predsa len tie myšlienky, tie všetky okolo veci. Hej. A povedzme, ja sa snažím maximálne ako, a pozriem sa na toho aniela, tak ten aký by zmotnil tú energiu a ja keďže mám to chcenie, tak to mi obrovsky posilní to dobré, áno? Poviem ti príklad. No, ja áno, áno, poviem ti príklad, napríklad už mal som kolegyňu, ktorá mala svoju priateľku a tam priateľka prežila ťažký rozchod s partnerom. A bola z toho tak nešťastná, že nevedela vlastne, že jej to zasahovalo tak do života, že ona sa nevedela sústrediť na pracovné záležitosti, hej. A táto moja priateľka, kolegynka, jej veľmi chcela urobiť radosť. Tak ona prišla za mnou a povedala, že by jej chcela, rada by jej darovala niečo, čo ju bude inšpirovať vlastne práve v tomto vzťahu. Tak ja som konkrétne vybral anielika, ktorého som cítil, že to bol s ruženinom, a ona jej ho podarovala. A ja som sa s touto bilovou kolegynkou dlho nevidel, až po pol roku sme sa stretli a ona natešená mi proste rozprával o tom, že ako fantasticky v podstate sa jej zmenil život. Ona ten dar dostala, postavila si ho na skrinku, niekde v spálni a každé ráno, keď vstala, tak sa pozrela na toho anielika, pohľadila to srdiečko a s tým išla do života. Ona, znie to až neuveriteľne, ale do 2 mesiacov už si našla nového priateľa, lebo prišiel jej v živote človek, ktorý vlastne jej spolu zdieľal s tým život. A do pol roka ona bola, je to úplne zmenilo. Ale sama sa snažila. Áno, sama sa snažila. Nebolo, že nič nerobím, len dám aniela a idem. Sama sa snažila, ale s tým, že každé ráno vlastne stala, pohľadila si to srdiečko, naladila sa na tie myšlienky. Nie je to tak, že ja si dám aniela. No, tak určite tak nie. Nie, že? Určite to nefunguje, že sama nie. Že? Ale je to zo skúsenosti je, že skutočne tá moja kolegynka mi rozprávala, že tá priateľka bola veľmi natešená a ona cítila, že bolo to aj vďaka tomu, že niečo ju držalo. Keď každé ráno stalo, je to pripomenulo a jednoducho vylodilo tie myšlienky na tie tvorivé riešenia. Že to nebolo len také pasívne, že nie mi niečo príde, ale že sama sa snažila. Okay. Ešte by som sa rád od teba dozvedel, ako by som takýto dar pre dušu vedel získať pre seba, obdarovať, urobiť ja to s ním niekomu, svojmu blízkemu. Tak keď máš konkrétnu predstavu, že pre niekoho a nemám možnosť... Chcem pomôcť, proste pomôcť, chcem obdarovať nejakým zmysluplným pekným dáčekom svojho blízkeho. Tak ak nemáš možnosť prísť priamo ku mne alebo na nejakú výstavu alebo prezentáciu, tak stačí, že by si si konkrétne vybral a citom by si si vybral, čo vlastne je pre teba vhodné a čo cítiš, že by bolo pre toho tvojho blízkeho vhodné, tak samozrejme ma môžeš kontaktovať, môžeš ma napísať na mail alebo vlastne telefonickým kontaktom. A ja vlastne podľa tej tvojej požiadavky sa budem snažiť precítiť ten obraz, čo by pre toho tvojho blízkeho bolo najvhodnejší darček a vlastne v tom tvorivom procese zrodu, alebo tej tvorby, inšpirácie pre hmote, tak tam už je potom tá farba, výber kameňa liečivého, alebo teda tých materiálov že je individuálny. Keď ja budem chcieť urobiť radosť blízkemu, a teba poprosím o tú výrobu, toho darčeku, tak ty vlastne uvidíš obraz a zmotníš ho. Hej. A bude určený konkrétne tomu, komu som ja chcel robiť radosť. Preto to hovorím, že to je dary pre dušu, lebo je to aj pre oko, tým, že ti to poteší, že vlastne vizuálne, ale tak ako špička ľadovca, že vlastne väčšia časť je ponorená, tak aj tuto, tá väčšia časť je tá jemná, ktorá nie je možné ju vidieť nejako odmerať, ale ju možno cítiť. A to je to individuálne, ktoré rôzni ľudia majú inak nastavené to cítenie a vnímajú tie jemné vibrácie, ktoré vlastne z toho dielka tam pomáhajú. Alebo môžu naladiť na tvorivé myšlienky, na tvorivé životné riešenie životných situácií. Tak, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. No, ja ďakujem veľmi pekne. Dúfam sa, čo skoro opäť uvidíme. Určite na nejakej výstave, takže sa veľmi teším aj ja. Díky. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítame vás pri experimentálnom štúdiu Jaspis. Dnes by sme veľmi rád rozanalyzovali, alebo rozobrali, alebo sa porozprávali o sviatku, ktorý teda je už tu v podstate. Je to sviatok svätého Valentína. O tomto sviatku sa vedie veľmi veľa takých ako polemík. Niekto ho má rád a je zamilovaný, je šťastný, niekto ho neznáša, hovorí o tom, že to je hlúpy americký vymysel, aby sa zvýšili tržby. Proste kopu názorov.
A ja sa teda pýtam, ako to s ním je naozaj? Môže človek na ňom nejak duchovne sa pozrieť, dať nejaký zostup, môže niečo človeku dať? Alebo je to naozaj nejaký taký biznis obchodníkov, ktorí po Vianociach kresli tržby a potrebujú nejaký zárobok? No, krásna otázka, v ktorej už samotné je celá analýza aj odpoveď, ale skúsme nie zamyslieť sa nad tým a rozanalyzovať to, ale precítiť to. Celú tú mohutnosť. A prišla doba, kedy jednoducho naši predkovia mali každý deň spolupôsobenie nejakých bytostných prírody, ktorí proste tvorili pre ten deň čosi výnimočné, špecifické, a aby boli nahradení niečím katolíckým, tak boli vymýšľaní svätí. Veľa svätcov bolo reálne fyzicky svätých, ale dve tretiny sú vymyslených, aby prekryli niečo, čo tam tí naši predkovia mali. A teraz, keď si uvedomíme, že prečo práve ľudia biznis pravili z toho Valentína a nie z Andreji alebo proste Juraja alebo proste z niekoho iného. Je tam výpadok financí medzi Čipačkou a Vianoce. Áno, je tam výpadok financí, ale mohli tam zobrať, čak je tam kopec iných mien. Čiže prečo toho Valentína? Lebo na trhu je hlad po niečom, čo ľudia nemajú. Práve preto tento sviatok, keďže sa týka zalúbenosti, lásky vo všeobecnosti a tak ďalej, a prejavu lásky k druhému, špecificky, výrazne, v mote, proste v nejakom čine, tak proste ten biznis mohol sa na tom začať točiť, lebo na Vianociach sa už dlhodobo točí. A teraz tu ten hlad ľudí po pohľadení, po niečom peknom, keďže je dopyt, hej? No tak tí biznismeni tam vymysleli kopec vecí, ktoré nie sú k tomu potrebné. To, prečo ten dopyt je, lebo málo vedome sami od seba myslíme na druhých, to, čo tu v reláciách rad za radom, jak ideme po tých prednáškach z posolstva rad za radom, hovoríme tú výstavbu, ako smerovať vedomí v tom duchovnom vývoji, krok za krokom, poznaní zákonov a tak ďalej, tak človek, keď aj toto nerobí, zrazu zacíti potrebu aspoň raz do roka to prejaviť aspoň jedným materiálnym srdiečkom, že aha, mama, mám ťa rád, aha, manželka, mám ťa rád, a dcera, sestra, mám ťa rád. Hej, on im nadáva celý rok, proste ponižuje ich a tak ďalej, ale sa im proste, lebo vie, že aj jemu to dobre padne, keď niekomu povie, že má ho rád. A z tohto sa stala žiaľ potom proste udalosť, ktorá sama o sebe, keď nemá tú duchovnú podstatu, ale len tú hmotnú, proste ľuďom prípada ako zverstvo, ako čosi proste, čo nemá miesto na zemi. Naopak, pokiaľ sa ten sviatok nejakým spôsobom očistí od toho biznisu, môže sa stať pre človeka, tak jak už dávno mali byť Vianoce pre ňo, čím si, že si uvedomí, že aha, tú lásku treba sprostredkovať. Keď ju chcem dostávať, musím ju dávať. A tento deň nezoberiem ako jeden deň za rok, kedy to spravím, ale ako odrazový mostík, aby som to robil dennodenne. Aký je teraz rozdiel sviatku slova, hej, a Valentína, svätého Valentína? No, rozdiel je v tom, že sviatok slova, hej, Vianoce sme rozoberali už v samostatnej epizóde nášho cyklu, ale vlastne tam je už činené to, že svojím slovom, ktoré je nesmierne tvorivé, človek nepretržite má si zrekapitulovať celý rok, postaviť celý rok dopredu, ako bude vlastne tú lásku sprostredkovať v prísnosti, v pokore a tak ďalej. A na to Valentína jediné, čo proste je také, čo tam vychádza akoby
iné než na tých Vianociach, keď to pomenujeme potom slovičkom Sviatok zamilovaných. Totižto v desatore je jedna, nie jedna, je tam 10 veľmi dobrých rád, ale jedna dobrá rada hovorí, že nenarušíš mier manželský. Treba si uvedomiť, že čo je vlastne mier manželský. Keď to pomenujeme materialisticky, nenarušíš manželstvo ako pozemský zväzok, no tak nevyjde z toho to práve orechové. Keď tam necháme to slovičko mier, ten správny preklad, tak ten mier práve je možno sledovať na tých zamilovaných. Myslím teraz pod vplyvom extázy a pohlavného púdu a chémie, proste, ktoré žiaľ už sú častejšie než skutočná zamilovanosť, ale to, že dvaja nejakým spôsobom putujú, majú aj nedobré vzťahy, rozchody, ale túžia zrazu, ani nevedia, ani nepozerali naše relácie, nečítali Bibliu, Bhagavad Gitu, Dhammapadam, posolstvo Grál, jednoducho chcú byť na niekoho dobrý. A stretnú sa takíto dvaja, ktorí k sebe pasujú. Hej. Nevysielajú vedome, že v tú, čo hovorím, túžbe ku svetu chcem byť doplnený ženskému princípu, tej muža a žena mužskému princípu, ale z tých prežití. Ona cestuje električkou, vidí tam dvoch zalúbených a tak by proste chcela aj ona takýmto spôsobom sa dívať na toho svojho muža. Hej, je to niečo nádherné. A to je v tom desatore, človeče, keď je takéto niečo, váž si to a cen si to ako poklad, diamant a nesmieš to narúšať. V praxi totiž to sa stáva, že táto žena v tom autobuse tak veľmi chce dávať na svojho manžela, čím viac chce dávať, ešte sa zhoršuje ten vzťah. Zrazu príde iný muž, ktorý tiež vysiela, že chce dávať. A zrazu medzi tými dvomi vlastne sa zviditeľní to, keď sa stretnú, čo už hutnili v mlčaní. Ona nehľadala iného chlapa, že by išla do zoznámky a tak ďalej. Proste chcela viac dávať, začala od seba, začala sa tomu manželovi, kde boli tie hádky, viac venovať, ale tie hádky boli ešte väčšie než predtým. A sú iné prípady, kde ten vzťah sa dal do poriadku. Chcem poukázať teraz na ten mier manželský. Tie dve aury v tvare vajíčka, keď sa takí dvaja, čo majú mier manželský, stretnú, tak začnú vytvárať to srdiečko zalúbené, tak jak sa kreslí, a keď si dajú bosk, sa to rozsvieti do ružová. Hej, niekto má žlto modrú auru, niekto do zelená viac dáva a tak ďalej, niekto do fialovej si vedomí, ale vo všetkých prípadoch proste ten bosk, ten najjemnejší intimný dotyk, ktorý má byť len medzi takýmito dvomi dospelými, tak vyvolá proste ten ohňostroj tej rúžovej. A toto ľudia cítia. Na toto pozrieť, na tú čistú zamilovanosť, oni môžu mať 60 rokov alebo 13. Tam nezávisí na tom, že vlastne koľko majú. To láska kvitne v tomto zmysle, tá zamilovanosť v každom veku, keď sa dvaja stretnú, ktorí chcú dávať. A teraz, čo sa má diať? Ona má pozemského manžela v konkrétnom chráme uzatvorený. Hej, zobáš? A teraz tvorí to srdiečko s niekým úplne iným. Častý ja. Práve teraz? To je to práve? Nesmieš narušiť mier manželský. Inak povedané, kde nič nie je, ani čert neberie. V tom právoplatnom manželstve, v konkrétnom chráme uzatvorenom, ono môže byť uzatvorené vo všetkých chrámoch sveta. Pokiaľ ten mier tam nie je, niečo narúša. Ale medzi tými dvomi, ten muž, ktorý prišiel a tou ženou mierie, a to je tá zamilovanosť, to niečo krásne, čo obohacuje ľudí, a to nesmie nik narušiť. Pozor, môže to narušiť nielen z okolia niekto, nesmieš si vidieť to, ako ktoré ste sa brali, to hriech, do pekla pôjdeš, ale môže to narušiť aj jeden z týchto dvoch zalúbených.
No, ona má manžela, nebudem do toho vstupovať, odídem preč. On je tým narušiteľom mieru manželského. Aby bolo jasné, proste tá zamilovanosť je niečo, čo je obšťastňujúce proste všetkých zamilovaných dvoch, keď nájdete muža so ženou v akomkoľvek veku, je to niečo krásne, čo sa z toho šíri, čo obdarováva samotným bytím. Všetci vedia, že takto to má vyzerať. Nijak inak. Mali sme proste prípad, že ona bola vydatá, mala deti, on bol ženatý, mal deti a spoločne chodili na detské ihrisko, na pieskovisko s tými deťmi. Hej, zalúbili sa do seba. Tie vzťahy mali obidvaja, ale rozpadnuté zátkami, deti alergické a tak ďalej. A jak tam proste to preciťovali a obidvaja narúšali mier manželský, však majú svoje rodiny a malé deti a nemôžu a tak. A nevedeli, čo majú robiť, lebo to bolo silnejšie, cítili to obidvaja, tie zimomriavky, proste to všetko, to srdiečko ružové. Zrazu ľudia, ktorí chodili pravidelne okolo na tom pieskovisku, začali popri nich často hovoriť. Pozrite sa, ja sa tak rada dívam, pani Zlata, na týchto dvoch zalúbených, to je tak nádherná rodina, vždy sa teším, keď ich uvidím. Takto má vyzerať skutočné manželstvo. Nebol to jeden príklad. Došlo tam k narušeniu. Ten muž narušil mier manželský. Veľmi tragické prežívanie bolo u všetkých zúčastnených, vrátane tých detí. Je pravda, že človek má v takomto prípade myslieť na deti. Musí si vecne položiť otázku. Chcem, aby moje deti mali taký vzťah manželský, ako mám ja? Keď odpovedám áno, nemám čo riešiť. Keď odpovedám v žiadnom prípade nie, no tak mám si uvedomiť, že tomu dieťaťu nemám ukazovať vzťah, ktorý nie je skutočným duchovným manželstvom, s tým mierom manželským. Hej. Takže proste zaprajem aj tomu partnerovi, aby si našiel niekoho, s kým bude prežívať ten mier. A ja si nájdem niekoho, keď som žena, keď som muž, s ktorým budem prežívať ten mier, aby tie deti, aj keď nemajú to v tom originále, to mali z dvoch strán, ale mier manželský. Nemyslím tým púdy. Hej, sexuálna sila je to najjemnejšie z motnosti, čo má ľudský duch v dispozícii, aby vôbec tvoril, zaplavoval svet, proste niečím krásnym, formoval ho do väčšej krásy. Pohlavný pud je len jeden z prejavov tejto pohlavnej sily, ale veľmi dôležitý. Tožto zalúbení, ktorí chcú jeden druhému dávať, sprostredkovať, chcú nosiť toho druhého na rukách, pri intimnom steku si vymieňajú tieto prúdy sexuálnej síly a ona rastie. Vyvrcholením nastáva explózia, keď tá sila, tu je jednotka a zrazu obidvaja majú 10. Hej, na zrnko celý klas. Toto je dnes žiaľ výnimočné. Časté je to, že dvaja sa intimne stretnú, myslia na seba. Stačí, že z tej dvojice jeden myslí na seba. Z pravidla väčšinou muž, ale sú aj pár, kde seba myslí žena. Chce mať uspokojenie. Čiže vstupujú, môže vyvrcholenie, keďže sa týka hmotného telíčka, aj v tomto prípade prísť. Neznamená, že musí to byť taký vzťah, kde žena nemá vyvrcholenie, ako často sa stáva. Môže mať vyvrcholenie, ale sila odíde z obidvoch telíčok. Hej, musia dospať. Hej, a sa regenerujú a potom znovu tá sila toho telíčka stúpne. Potom sa, keď sa to praktizuje celý život takýmto spôsobom, aj hovorí, no, moc je už nervózny, tak nechám ho trochu, nech sa vyblázni a zase bude kľudný. Tá sila z neho odtečie a zase týždeň možno vydrží a možno niekedy len 2 dní. Hej? A tento jazyk, ktorý používame v dennodennom živote, hovorí o tom, že vôbec netušíme, o čo sa jedná. Práve tí zamilovaní, práve ten mier manželský, to je základ,
ktorý umožňuje aj používať sexuálnu silu pri intimnom styku správnym spôsobom vo vzájomnom dávaní na kumuláciu, ešte väčšie rozmnoženie tej sily, aby tá tvorivosť, to všetko, o čom sme hovorili v reláciách, udržanie čistoty a hutnie dobrého chcenia, vlčania, prosba nahor a ten zostup, aby to bolo oveľa dynamickejšie. Aby to, čo máme na zemi robiť, že náš vývoj má ísť ruke v pretváraní hmotnosti do krajšieho stavu, kde sme ho dostali. Takže tá sila rozmnožená, sexuálna, ktorou vlastne formujeme tú hmotu do toho krajšieho stavu, ona nám na to slúži. Ju máme obrovským spôsobom zveľaďovanú pravidelne a čo chytíme do ruky, to sa nám darí. Čiže v tomto poňatí to má veľmi široký priestor toho, čo je potrebné prioritne zmeniť na Zemi. A keďže tento dopyt tu je veľký, tak proste z toho sviatku sa vyvinulo niečo, čo samozrejme je zúžitkovávané tým biznisom, tak jak Vianoce, Veľká noc a ďalšie tieto sviatky, ale podstata toho je oveľa hlbšia a širšia. Láska sa dáva ním na 2, 3, 4, 5 kôb. Nezmenšuje, ale naopak mohutne. Keď človek vie dávať lásku dieťaťu, sestre, matke, manželke. Není to, že manželke dáva menej, keď dáva aj týmto trom ďalším. Pretože manželke dáva vždy o to viac. Není to, že dcere dáva menej, lebo dáva týmto trom ďalším. Nie. Čím viac lásky dáva, tak ona sa kumuluje v jeho bytosti ako takej a každý z nich dostáva viac. Nie menej. Toto je špecifikum, proste láska iba svetom, keď človek vlastne precitne, čo v tých zákonoch znamená láska ako taká. A když sa hovorí, viackrát sme to spomínali, že je vôľa všemohúceho a láska všemohúceho. Že človek má žiť tak, aby vidiac vôľu Božiu, ju s láskou sprostredkovala. Poznajúc zákonitosti, vedel byť prísny a nie zmekčili. Hej, lebo chce aj na ňo, aby boli prísni, aby mu pomohli v tom duchovnom rozvoji. Čiže to sú veci veľmi dôležité a keď to na zemi jednoducho nie je, je potom hlad, ľudia nevedia, čo majú, potom nejdú do kvality, ale kvantity, čiže množstvo sexuálnych stykov do týždňa, alebo množstvo partneriek náhodných do týždňa. Hej, môže to byť s jednou veľakrát, alebo s viacerými poraze, ale táto kvantita neprivádza k mieru manželskému, len k strate sexuálnej sily. Takže proste ten sviatok, keď už proste ho máme v kalendári a chceme ho sláviť, nemôžno niekomu nadirigovať. Vieš, teraz je Valentín, tak niekomu krvku, srdiečku. Prečo v minulosti u nás nebol, povedzme v tom socialistickom zriadení, ale teda na západe v kapitalistickom bol a potom prešiel ku nám. A v posledných rokoch aj socialistického zriadenia, ako síce nie je biznisom, alebo teda vtedy sa nedalo hovoriť o biznise, ale obchodnými reťazcami prior nebolo podporované, mocné toto nakupovanie. Ale už ľudia proste ten sviatok uskutočňovali a ten biznis proste to doniesol, všetky neduhy, ktoré proste tam sú. Nie, že by biznis ako taký bol sám o sebe zlý, len vynkol sa zo skutočnej lásky. Láska je to, čo druhému prospieva, činí ho lepším, ušlachtilejším, zdvorilejším. Je to výhradne tento proces. Či pársovia, potomkovia, Zoroastra, obchodníci, ktorých židovskí obchodníci si vždy vážili a brali ich za vzor,
Alebo proste obchodníci Baťovi, ktorí Baťa mal dvoch učeníkov, pána Immanuela pri sebe a rozvíjali vlastne ten Baťov systém práce na Božích zákonoch. Keď ľudia robia biznis tak, aby súčasťou toho biznisu bol duchovný vývoj, nevedia v tom biznise ísť do megalománstva proste obrovských firiem. Tak volá, keď bolo to malé kráľovstvo, malo aj 500 obyvateľov, malo hrad, radného pána, tak proste je priestor, v ktorom osobný ten kontakt, to vedomie duchovného rozvoja a podpora toho duchovného rozvoja celým tým biznisom ako takým vlastne umožňuje ešte stále, že ten ľudský duch stále je v kontakte. Preto Baťa si, aby pri zväčšovaní sa bol v tom kontakte, si dal spraviť aj ten špeciálny výťah, aby mohol po tých poschodiach chodiť a tam mať kanceláriu a byť v tom kontakte, aby ho nestratil, aby proste nie, že kontroloval, ľudí, ale chcel byť s nimi vlastne spojený, aby mohol to usmerňovať k tomu tvorivému rozvoju. Samozrejme, tie ďalšie prevádzky, kde nebol, mal tam určitých zástupcov, pretože v duchovnom vývoji proste nie je to otázka len toho, že ja, ale otázka, a aj tento je šikovný, schopný organizátor, proste toho pošlem do toho svitu, tento je schopný, to pošlem do toho partizánskeho, neskôr premenovaného, čiže v tom vývojovom procese ľudia idú po stupienkoch a proste tie stupienky sú potrebné. Len on vlastne nad tým držal tú ruku a mal tých dvoch učeníkov, kde proste nejaké nezrovnalosti boli a používal lásku Božiu aj vôľu Božiu v praxi. Hej, v láske to robil pre všetkých, aby mali všetko, šťastný život, zabezpečený dôchodok, nie dôchodkovým systémom, ale tým, že každý má postavený dom a vedľa domu tzv. Vejmenek, alebo výmenník po slovensky by sme povedali, že keď už bol starý a nevládal robiť, sa presťahoval do toho menšieho domčeka a ten veľký domček prenajal a keď nemal koho, tak Baťa mu tam poslal nejakú mladú rodinu, ktorá tam bývala, platila rentu zo svojho platu a on z toho mal ten dôchodok, čiže dôchodkový systém postavený na reálnom živote, na reálnej pomoci a lásky plnej pomoci. Keď ich deti mohli sa odsťahovať do Kanady, vôbec nemuseli s nimi žiť, hej, alebo nemali deti, ale ten Baťa to mal ten systém zabezpečiť tak, vzájomného vyrovnávania, dávaní, aby proste to všetko bolo na poriadku v tvorivom rozvoji. Takže v tomto zmysle sláviť, ako oslavovať tento sviatok, samozrejme tým klasickým spôsobom nemá význam, ale má význam si práve ako na takýto nejaký deň dať to mohutné predsavzatie, že nie tento jeden deň srdiečko dám tým, ktorých mám rád, ale tento je jeden deň, vždy sa mi stane mementom, kde budem si rekapitulovať veľkým spôsobom, že ako celý rok som tú lásku vedome sprostredkovával a v prvom rade, ako som chránil zalúbených, či som sa zastal niekoho, koho som videl, že sú zalúbení, či som niekoho, kto si srandu robil z duchovných vecí, vyspovedal, no tak ako môj zlatý a ty ako s tou tvojou manželkou. Proste berieš tú Viagru, proste myslíš si, že všetko je v poriadku a není v poriadku. Ako ty chápeš vôbec ako skutočnosti, že zalúbenosť, aká je veľmi dôležitá v živote, že to nenahradí tá Viagra. Tá Viagra je len dôkazom toho, že proste robíš nesprávne veci. No a keby týto ideme, to koľko máš vlastne od toho stane? No, môžeme sa aj z tohto pohľadu na to pozrieť, ale môžeme sa pozrieť z toho pohľadu, čo hovoríme vlastne v tých cyklických reláciách, že keď sa pustíme do tej cesty, sú nám dávané ohromné pomoci, aby sme konečne formovali to, čo má byť.
Lebo keby sme len pozreli, že aké je to biedne, čo nemá byť, no tak... keby naše zúfalstvo z toho viedlo k zmene, k lepšiemu, no prosím, pozerajme sa, aké je to biedne. No ale zúfalstvo a sebavičovanie k tomu nikdy nevedie. Takže dobré chcenie, to čo hovoríme v prednáškach, čistota myšlienok, dobré chcenie, utnenie v mlčaní, môže nastať zostup aj v tejto veci a môžu zamilovaní doslova v dobrom, pravom slova mysle zaplaviť svet. A keď táto relácia k tomu pomôže, no tak